87. bratislavské derby prilákalo na pasienky napriek televíznemu prenosu takmer 10 000-ovú kulisu. Bude to aj tento raz šachová partia? Tak určite všetky varianty futbalového boja sú možné, ale ja by som bol najradšej, keby to bol atraktívny útočný futbal obojstranne. Inter nevyhral so Slovanom bez 2 dní presne 6 rokov. Bývalé hviezdy žltočiernych mu však verili. Tak derby nemá favorita, takže takisto v dnešnom zápase, aj keď je Inter na prvom, si myslím, že favorit neexistuje, ale verím víťazstvo Interu. No, býva to skutočne derby, takže nemá favorita, ale ja skôr by som chcel potvrdiť teda, že aby Inter potvrdil to budovanie kádra, ktoré buduje za posledné roky, aby to potvrdil dobrým výsledkom. Stanislav Jarábek voľakedy strážieval Ladislava Petráša či Jozefa Bubenka. Teraz v derby si jeho belasa obrana nevedela dať dlhorady s jediným interistickým hrotom Silárdom Németom. Toho výdatne podporovali Cinege, Pinte či v tomto prípade v 12. minúte Marián Ľalík. Sili, ktorý má šancu získať 3. ligový titul s 3. rozličným tímom, si o 6 minút neskôr po prieniku cez Pecka s Ľalíkom garde vymenil. Ďalšou ústrednou postavou kvalitného zápasu bol Ladislav Pecko, najskúsenejší muž v belasom. Do šance poslal mladého Viteka, ktorý mal na dosah prvý ligový gól. Lopta veľmi dobre mi padla, tak som to chcel skúsiť z prvej, obstreliť brankára. Škoda, že mi trošku neskozla viac na nohu, inak by som podľa mňa padlo do siete. Interu nevyšla druhá štvrťhodina prvého polčasu, ale od tímkovej šance opäť diktoval tempo. V 36. minúte sa zaskvel Juraj Cinege. Vyhral 2 osobné súboje a Szilárd Német tentoraz gólovú partitúru zvládol. Bola to akcia 2 reprezentantov do 21 rokov. Od 14. kola nedostali brankári Slovana König a Čobej gól 419 minút. Német otestoval obranu belasých v 3 čistých príležitostiach. Škoda, že Sili Német tie šance nepremena, že vychytil takú, ako som povedal, zdravú formu aj do reprezentácie, pretože mal dobré 3 šance, síce jedno dal, ale som rád hlavne, že Cinege a Szilárd Német ako reprezentanti do 21 rokov hrajú veľmi dobre. Majster často profitoval z peckovej rýchlosti na pravej strane. Tibor Jančula mohol osláviť gólom svoju jarnú premiéru. Inter môžu mrzieť premrhané šance na dvojgólový náskok v závere prvého polčasu. Najskôr po Cinegeho centri netrafil z hranice 16-ky Peter Német. V nadstavenom čase vypadol Čobejovi Pinteho center, ale gólový tanec Szilárda Németa s Cinegem, Petrom Németom a Gerichom nemal správnu bodku. Reprezentačnému trénerovi Jozefovi Adamcovi sa nepozdávali iba výkony reprezentantov. Tak samozrejme, že reprezentantov je cítiť, ale veľmi dobre hraje zatiaľ Gerich. Na ľavej strane Interu sa mi páči. No a takisto z pravej strany je tu na Miško Pančík, ktorý sa snaží o dobrú hru, na druhej strane Attila Pinte. Takže po tých stranách sa mi to páči, títo chlapci, ktorí tam behajú. Po prestávke šanci ubudlo, ale tempo aj aktivita zostali. Slovanu takmer vyšla kontra po osi Sedlák, Gök a Kryš. Mimo ihriska zaujala konverzácia striedaného Tibora Jančulu s trénerom Jarábkom. Aktívny Gerich nepochodil po prihrávke strelca prvého gólu a tak zápasový vrchol pripadol nečakane na 80. minútu. Dobre hrajúci obranca Gašpar chcel odkopnúť loptu Kryšovi, zrazil však súperovho útočníka. Nasledoval nekompromisný penaltový verdikt rozhodcu Jakubca, ktorý nemusel vytiahnuť ani jednu žltú kartu. Rozčarovanie domácich bolo samozrejmé. Nie je to prvýkrát v zápase so Slovanom. Podobne skončil až minulý zápas, keď sme hrali o majstra, tiež rozhodla veľmi sporná, možno že neexistujúca 11. Opakoval sa minulý rok z Tehelného poľa. Stanislav Varga bezpečne oklamal Hýla. Bola to už jeho 3. presná exekúcia v jarnej časti. Reprízu jesennej remízy 1-1 neodvrátil ani Peter Német. Gólovú strelu z 83. minúty zastavilo Brvno. Výborný zápas nemal trojbodového víťaza. Na radosť diváka však na celej čiare triumfoval futbal. Myslím si, že to bol celkom slušný zápas a hlavne taktický boj a v závere už sa hralo, že buď dáme na 2-0, alebo možno aj inkasujeme. No.
V zápase sme si všímali aj výkony oporného pilieru Belasej obrany a kapitána mužstva Stanislava Vargu. Na opačnej strane nás zaujímal, ale i zaujal ďalší reprezentant Szilárd Németh, ktorý bol osamotený na hrote útoku žltočiernych. Úspech obrany, ktorá pred duelom s Interom neinkasovala v ani jednom z troch jarných duelov, treba okrem mena Stanislava Vargu hľadať aj pri Ladislavovi Peckovi, Milošovi Soboňovi či Milanovi Týmkovi, hráčoch tvoriacich obranýval Slovana. V prvom dejstve však v defenzíve Belasích neklapalo všetko tak, ako malo, pretože aj keď Szilárd Németh bol v útoku osamotený, hlavne v prvom dejstve poriadne vetral hosťujúcu obranu. V ňom si pri 19 kontaktoch s loptou vypracoval 3 strelecké príležitosti. 9-krát našla jeho presná prihrávka adresáta, naviac 2 z nich zaváňali gólom. Kormidelník hostí tak už v 24. minúte stiahol z trávnika Miloša Soboňu, čo prekvapilo i striedajúceho Miloša i spoluhráčov z obrany. Inter nás dosť prekvapil tým, že hrali na jedného útočníka a mali silný stred pola a naši si nevedeli radi, pretože boli sme prakticky traja na jedného a preto prišlo aj k striedaniu Miloša Soboňu a vystúžili sme my ten stred pola. V 37. minúte potom po prihrávke Cinegeho pomedzi stoperské duo Týmko Varga využil najlepší strelec Interu tretiu streleckú príležitosť a tak Belasí mali nad čím premýšľať. Ako sa však napokon ukázalo, po polčase sa už mali o mnoho viac na pozore. V prvom polčase ma dosť, nie že slabo bráni, ale nechali mi dosť veľa priestoru. Mal som niektoré úniky dobré a v druhom polčase sa trošku zlepšili. Možno, že som tam bol aj osamotený a hralo sa dosť ťažko. Čo ja viem, čo sme mali hrať osobnú obranu na ňo, ale vždy bol pri mne, takže ja asi ťažko som bol na neho hrať osobku. Nie je to také zvláštne, že zadný stoper má hráča? Tak nie, tak sa postavil ku mne, tak musel som ho mať, no tak dal gól, ale... Určil tréner niekoho pred zápasom, kto si ho má brať? Nie. Po zmene strán si už začal preberať Szilárda Milan Týmko a o mnoho suverénejším výkonom sa prezentoval i Stanislav Varga, čo sa napokon odzrkadlilo aj štatisticky. Útočný hro domácich sa totiž v druhom polčase dostal k lopte už len 12 krát. Naopak Stanislav Varga sa pri celkovo 48 kontaktoch stretol s loptou v druhom dejstve 27 krát, čo dokazovalo jeho dominanciu. Kvalitný výkon v druhej 45 minútovke napokon korunoval aj on gólom, čo domáce trénerské duo v tej chvíli ešte netušilo. Dôležitý moment prišiel v 81. minúte po útoku, ktorý založil práve Stanislav a tak si už po tretíkrát v jarnej časti postavil loptu na biely bod. Exekútor penalty vsietil v 4. jarnom zápase 4. gól a tak i on prispel k radosti Belasích. Tak podľa toho vývoja zápasu som spokojný aj s remizou. Szilárd Németh bol sám na hrote. Si myslím, že odvedol obrovský kus roboty, dal prvý gól. To sme aj chceli, sme sa dostali do vedenia. Snáď mu môžem vytknúť, že v v druhom polčase, v závere niektoré situácie sme mohli aj on a ďalší hráči zvládnuť kombinačne lepšie a sme mali dať druhý gól.